Fky. Televízia Markíza uvádza epizódu z animovaného. Slovenské znenie pripravila televízia Markíza. Ak osud nedokážete odvrátiť, záleží iba na jedinom. Ako prežiť. 2012. V pondelok o 20:15 na Dajto. No. Počúvaj, nevrátil si mi lampáš. No to vůbec netuším, kde je. Hele, ale jedu na hory. Půjč mi liže. Upracte si pôžičky k nám a ušetrite. Slovenská sporiteľňa. Bližšie k vám. Pokojne spí, nemaj obavy. Vložky Always Extra Night absorbujú vlhkosť okamžite. Dokonca aj hore nohami. No ich povrch zostáva suchý, aby ste mohli pokojne oddychovať. Až 100% ochrana pred pretečením. Always. Paralen Grip pomáha od horúčky, bolesti hlavy a ďalších príznakov chrípky a nachladnutia. Paralen Grip. Na chrípku ten správny typ. A takto sa na novú sezónu pripravuje Meteor Sagan. To je zážitok. Neuveriteľná rýchlosť. Pridaj. Pripojte sa k najrýchlejším. Vďaka najrýchlejšej 4G sieti od Telekomu sledujete všetko, čo máte radi v mobilnej televízii Magio. Teraz na 3 mesiace zadarmo. Telekom. Giuseppe! Giuseppe. Pizza Giuseppe! Giuseppe, poriadna pizza od doktora Edkera. Vnútri nadýchaná a predsa chrumkavá. Giuseppe, pizza, na ktorej všetko ladí. Giuseppe. A teraz novinka. Giuseppe mini pizza. Vždy skvelá zábava, vždy skvelá chuť. Máte chrípku, bolesti, horúčku, nádchu. Ale čo vaše plány? Potrebujete rýchlu úľavu, tradičné prostriedky však nestačia. A preto je tu Theraflu. Theraflu obsahuje 4 účinné látky a efektívne tak potláča aj najťažšie príznaky chrípky a prechladnutia. Horúci nápoj navyše zaisťuje naozaj rýchly nástup účinku. Theraflu vracie vás do hry. Vyberte si u nás 4G smartfón alebo tablet a druhý 4G smartfón dostanete ako darček k paušálom Happy. Telekom. Neotočíme to, radšej, Na čo som si to potom požičal? Teraz prudko nadol. Ste so starými pôžičkami na hrane? Preneste si ich k nám a vymente za Šetri pôžičku. Odmeníme vás 10% z každej splátky na váš sporiaci účet. Každý mesiac extra peniaze. Len vo VUB banke. Je to tá najprirodzenejšia vec prinášať ostatným radosť. Pretože tá sa vám vždy vráti. Študentská pečať je na to stvorená už 40 rokov. Zapojte sa do veľkej narodeninovej súťaže a študentská pečať vám prinesie radosť darčekmi za 40 000 eur. Sledujte náš web každý deň. Ovládol vás pocit stresu? Menia sa aj malé starosti na obrovské problémy? Nedovoľte, aby vám problémy prerástli cez hlavu. Práve pre vás je tu Persen. Persen je nenávykový liek s liečivou silou 3 rastlín s upokojujúcim účinkom. Buďte sami sebou. Persen. Prekonajte stres. Čo je lepšie a voňavejšie ako doma napečené koláče? Pripravte si ich so šikovnými pomocníkmi z Lidla. Už od pondelka praktická miska s protišmikovým dnom len za 4,99. A k tomu ručný mixér s 5 rýchlostnými stupňami a turbotlačidlom v modernom dizajne v rôznych farbách iba za 12,99. Lidl. Každý týždeň niečo nové. Potrebujete peniaze hneď a bez zbytočných papierov? Pani Kamila má veľkú kopu papierov, ale žiadne peniaze. U nás by mala veľkú kopu peňazí a žiadne zbytočné papiere. A to hneď? Hneď? I hneď. Tak toto a teraz. A naraz. Zastavte sa po peniaze v Prima banke.
Teraz 2000 len za 30 eur mesačne. Tak výhodne. Prima banka. Máte kašeľ a ťažko sa vám dýcha? Dôvodom je hlien, ktorého sa neviete zbaviť. Pomôže vám Mucosolvan. Účinne uvoľní hlien, vyčistí priedušky, chráni pred ďalším zahlienením a vy budete ľahšie dýchať. Mucosolvan. Zbaví vás kašľa. Áno, prejsť do O2 je také jednoduché. Celý prechod k nám vybavíme za vás a teraz môžete získať bonus 150 eur, go-to paušálu pre vás aj pre vášho blízkeho v O2. Objavujte férový svet. O2.